Nedávno som si na Netflixe pozeral jeden zaujímavý film menom Rany. Film nebol nijak silne nadpriemerný, ale donútil ma sa zastaviť a rozmýšľať. To podľa mňa je hlavné posolstvo psychohororov. Ale čo presne sú a ako na človeka pôsobia? To sú otázky, na ktoré sa dnes pozrieme. Spolu s stručnou históriou tohto podžánru. Začal by som tým, aby sme si presne označili, čo je psychologický horor. Psychologický horor je podžáner hororu, ktorý sa zameriava na emocionálne a mentálne stavy postav s cieľom vyvolať strach, napätie a nepokoj. Namiesto priameho zobrazenia fyzických hrozieb, ako sú monštrá alebo krvavé scény, využíva atmosféru, neistotu a traumu. Skúma temné stránky ľudskej mysle, rozmazáva hranice medzi realitou a ilúziou a núti sa diváka stretnúť s hlbokými a potláčanými obavami. Jeden z hlavných črtov je, že protagonisti sú zobrazení ako obyčajní ľudia, ktorí čelia svojim vnútorným problémom. Veci ako trauma či smrť niekoho blízkeho bývajú zobrazené vo fyzických podobách. Filmy sa často snažia, aby sa divák vedel vcítiť do situácie protagonistu a vedeli pochopiť aj situácie, v ktorých sa oni nikdy neocitli. Diváci sa často dokážu v postavách psychologických hororov vidieť. Ich úzkosť, osamelosť či paranoja im môžu byť povedomé, keď sledujú, ako postavy bojujú s vlastnými démonmi. Majú pocit, že film hovorí aj o ich vlastných problémoch. Tento vzťah je silný, pretože nejde len o strach z toho, čo vidia na obrazovke, ale aj o strach z toho, čo cítia vo svojom vnútri. Takéto filmy ich hnutia prežiť nielen príbeh postav, ale zároveň aj kúsok seba samých. Film Babadook robí v tomto veľmi dobrú prácu, kde zobrazuje smútok Amélie zo straty jej manžela ako monštrum Babadooka. Nedá sa ignorovať, aj keď sa človek naozaj snaží. Stále je tam. Scéna, kde Amélie spáli knihu na záhrade, ale nájde ju doma na zemi, symbolizuje dočasnú nádej, ktorá sa vymení s už spoznaným pocitom bezmocnosti. Ľudia, ktorí stratu zažili, vedia potvrdiť, že toto znázornenie je veľmi podobné realite. Jedná sa o situáciu, ktorá sa veľmi ťažko opisuje slovami. A toto znázornenie vie naozaj opísať pocity ľudí, ktorí si niečím podobným museli prejsť. Preto považujem psychologické horory za jeden z najlepších a najzaujímavejších podžánrov. Vysiela správu. Presne dokáže opísať niekoho emócie. Emócie sú vec, ktorá sa veľmi ťažko opisuje a my sami im často nechápeme. A keď niekto na filmovom plátne vie presne zachytiť to, ako sa cítime, tak to je niečo, čo v nás zanechá určitú stopu, alebo aspoň nás donúti zastaviť a na chvíľu popremýšľať. Psychologické horory majú talent rozmazávať hranice medzi tým, čo je skutočné a tým, čo je iba fantázia. Týmto trikom vtiahnu diváka do sveta, kde nič nie je isté. Postupne ho destabilizujú. Presne tak, ako sa to deje aj samotným postavám. Táto neistota nás núti spochybňovať všetko, čo vidíme a hľadať pevný bod v chaose, ktorý sa však stále viac vytráca. Často sa stane, že počas filmu sa pozastavíte a začnete rozmýšľať, čo sa naozaj stalo a čo sú len halucinácie. Tento chaos a dezorientácia v tom, čo sa deje, upevňujú atmosféru a nútia diváka rozmýšľať. Keď sledujeme rozpad reality v príbehu, ako by sme ho prežívali spolu s postavami, cítime ich zmätok, strach a túžbu pochopiť, čo sa vlastne deje. Takéto filmy nenechávajú len dojem, ale zanechávajú nás roztrasenými a premýšľajúcich ešte dlho potom, čo skončia. Kvôli často nevysvetleným koncom a dokonca aj opätovné zhliadnutie filmu nám občas nedá úplné vysvetlenie záveru, čo vedie k tomu, že sa často musíme spýtať na Reddite niekoho chápavejšieho. Tieto filmy otvárajú otázky, ktoré sú strašidelné, nielen svojou podstatou, ale aj tým, ako nás osobne zasahujú. Čo by som spravil v tejto situácii? Alebo tento pocit poznám.
ako ho máme riešiť. Napríklad psychodiváci zažívajú Normanovú psychózu, ktorá spôsobuje nepríjemný pocit, že jeho temná stránka nie je tak vzdialená od našej. Okrem príbehu a postav však tieto filmy využívajú aj podvedomé techniky, ktoré nás ovplyvňujú na úrovni, ktorú si ani neuvedomujeme. Hudba s nízkymi frekvenciami, podprahové obrazy či disharmonické tóny dokážu vyvolať neustály pocit nepokoja a fyzickú reakciu strachu. Je to dosť podobné ako hororové hry, kde sa často opakujú miestnosti. To sa deje preto, aby vývojári vyvolali v hráčovi pocit dezorientovanosti. Takéto techniky nás vrhajú do stavu napätia a spúšťajú nás biologickú reakciu bojuj alebo uteč. Čím horor ešte viac počiarkuje svoju schopnosť nepokojovať na všetkých úrovniach, fyzickej, emocionálnej, ale aj psychologickej. Prvým filmom, ktorý sme mohli označiť za psychologický horor, je Kabinet doktora Caligariho z roku 1920, ktorý režiroval Robert Wiene. Tento film úplne zmenil vtedajšie vnímanie hororu, pretože sa nesústredil na strašidlá alebo krvavé scény, ale na niečo oveľa hlbšie. Na temné zákote ľudskej mysle a otázku, čo je vlastne realita. Príbeh rozpráva o záhadnom doktorovi Caligariem, ktorý ovláda muža v hypnotickom stave, aby pre neho páchal vraždy. No tým, čo robí tento film skutočne výnimočným, je jeho atmosféra. Scény sú skreslené, výprava surrealistická a všetko pôsobí neisto, ako by ste sami vstúpili do narušenej mysle. Divák si nikdy nemôže byť istý, čo sa vlastne deje. A tento pocit zmätku ešte zosilňuje záver, ktorý spochybňuje celý príbeh. Kabinet doktora Caligariho sa stal priekopníkom psychologického hororu. Je to film, ktorý sa nebal skúmať šialenstvo, manipuláciu a realitu spôsobom, ktorý bol na tú dobu revolučný a stal sa inšpiráciou pre množstvo hororov, ktoré prišli po ňom. A tak to začína, nie na obrazovke, nie na stránkach knihy, ale vo tvojom vnútri. Tam, kde sú tie časti mysle, ktorých sa bojíš dotknúť. Vieš, že tam sú a skrývaš ich pred ostatnými. Tie, ktoré zamykáš pod zámkom racionálneho myslenia. Ale práve teraz, keď si sám, keď slová doznievajú a ticho sa pomaly plazí okolo teba, tie dvere sa pomaly otvárajú. Povieš si, že to je len príbeh, len myšlienky, ktoré sa preháňajú v tvojej hlave. Ale je zvláštne, ako sa ti zdá, že tie tiene na stenách sú dnes akési hlbšie. Ako by čakali, aby sa k tebe priblížili, keď odvrátiš pohľad. Cítiš ten jemný pohyb vzduchu za svojim chrbtom. Ešte sa neotáčaj, musíš počkať. V psychologickom horore to nie sú monštrá, pred ktorými môžeš utiecť. Nie sú to duchovia, ktorých môžeš vyhnať. Len ty a tvoje myšlienky. Len tie malé zranné otázky, ktoré ťa nútia pochybovať. Pýtaš sa samého seba, či to je len v tvojej hlave a snažíš sa presvedčiť, že nie, ale skutočná odpoveď je, že už sám nevieš.